Ahojte, možno ste si už položili otázku, či je možné vyrobiť si svoj vlastný neštandardný fidget spinner. Samozrejme možné to je, takže v tomto videu by som vám rád povedal niečo o tvorbe vlastných fidget spinnerov, ktoré môžu obsahovať napríklad vaše meno na tomto štupli alebo iný ľubovoľný text. Čiže poviem vám o tom, že je možné vyrobiť si vlastný spinner pomocou 3D tlačiarne, takže poďme na to. Spinnery, všade samé spinnery, kto by o nich už veru nepočul. Takmer väčšina ľudí na tomto svete už počula niečo o fidget spinneroch, no a samozrejme ani ja nie som výnimka a už začiatkom tohto roku 2017 som sa o nich dopočul aj vo svete 3D tlače, hlavne teda z videí na YouTube, kde si rôzne spinnery tlačili známi youtuberisti, 3D tlačiari na ich 3D tlačiarniach. Spinnery môžu byť takéto, hen také, alebo hociaké iné. S vašim vlastným menom alebo s iným ľubovoľným textom, ktorý môže byť na tele spinneru. Ak by bol teda dostatočne veľký ten spinner. Vlastný text je asi najlepšia vec na výrobe takýchto spinnerov, pretože nikto iný nemá taký spinner s vlastným menom, prezývkou alebo ľubovoľným textom. Budete ho mať iba vy na vašom vlastnom spinneri. Veľmi dôležitým prvkom spinneru je ložisko. Ako môžete vidieť, tak tu mám rôzne typy ložisk, od obyčajných priemyselných, ako sú tieto, ktoré kúpite od 1 € v lokálnom obchode s ložiskami, alebo až po špeciálne keramické ložiská, ktoré sa oplatí kúpiť na internete, pretože sú veľmi drahé a ťažko zohnateľné v lokálnych obchodoch a ich cena sa tu pohybuje od 20 € hore, takže z Číny je ozaj lacnejšie a dostupnejšie ich kúpiť. Začínajú niekde od 5 €, teda pokiaľ hovoríme o takých, ktoré sú s keramickými guľôčkami, ako napríklad toto. Je to kovové telo a keramické guľôčky, ale úplne to postačuje, točí sa to fakt veľmi dlho. Taktiež je dôležité si uvedomiť, že ak chceme, aby sa spinner plynulo otáčal, tak okrem dobrého ložiska by mali byť všetky jeho vrcholy vyvážené voči ťažisku, teda voči stredu spinnera, pretože každý výčnelok by mal mať rovnakú váhu. Farebná škálovateľnosť je rôzna, pretože do 3D tlačiarne existuje vcelku dostatočne veľký počet farieb, alebo ak by sme chceli nejaké ozaj špeciálne farby, tak si jednoducho vytlačený spinner môžeme nastriekať ľubovoľnou farbou alebo farbami zo spreja. Čiže napríklad takýto biely spinner môžeme nastriekať nejakou inou farbou, teda ešte predtým, než do ňoho dáme ložiska. Takže ak chcete vedieť, ako sa takýto spinner vyrába na takejto 3D tlačiarni, tak sledujte tento kanál, respektíve najlepšie urobíte, ak sa prihlásite na odber môjho kanála. Nezabudnite si zapnúť upozornenia, čo je ten malý zvonček vedľa tlačidla na prihlásenie k odberu. Ďakujem vám za sledovanie a uvidíme sa pri ďalšom mojom videu o 3D tlači alebo elektronike. Zatiaľ si pozrite moje predchádzajúce videá. Ahojte!